Fólia UTS, najnovšia generácia fólií na ovinovanie typu stretch. Je to jeden z najtrvácnejších obalových materiálov, ktorý sa používa na balenie rôznych typov tovarov, vrátane balenia potravín. Je navrhnutá tak, aby dokázala nahradiť konvenčné, ručne používané obalové materiály s rozmermi 17, 20, 23 a 30 mikrometrov. Je oveľa ľahší ako oni, no zároveň mimoriadne odolný. Fólia UTS umožňuje účinne zabezpečiť náklad na čas prepravy, aj keď dochádza k častému alebo náhlemu brzdeniu, zaistiť bezpečnosť skladovania a ochranu pred škodlivými vonkajšími faktormi. Inovatívna štruktúra založená na špeciálnych druhoch polymérov, ktoré sa vytvárajú s použitím moderných technológií a ktoré zaručujú lepšiu kvalitu, vyššiu pevnosť a trvácnosť fólie, čo umožňuje v značnej miere znížiť hmotnosť fólie potrebnej na ovinutie tovaru na palete. To sa priamo premieta do finančnej a plošnej úspory, ako aj do minimalizácie odpadu. Pri ovíjaní palety fóliou UTS nie je potrebná značná námaha, preto túto prácu môže ľahko vykonávať každý zamestnanec. Vzhľadom na nízku mieru predĺženia, fólia má po vstupnom natiahnutí tendenciu vrátiť sa do svojich pôvodných rozmerov formy tým, že sa zmrští, čo zaručuje úžasnú silu upevnenia nákladu. Pri ovinovaní je potrebných menej vrstiev fólie, čo pomáha ušetriť čas venovaný ovíjaniu. Fólia UTS perfektne prilieha k nákladu, preto paleta nemusí byť viackrát ovinutá. Vďaka tomu môže byť náklad rýchlejšie pripravený na prepravu. Nižšia spotreba fólie UTS v porovnaní so štandardnou strečovou fóliou pri ovíjaní palety, čo vyplýva z jej mechanických vlastností, prináša firme priamo úmerné úspory. Používanie fólie UTS namiesto obyčajnej fólie stretch s hrúbkou 17 mikrometrov pri balení 100 paliet denne umožňuje ušetriť dokonca až 7300 kg fólie ročne. Vďaka vysokému lesku a priehľadnosti sa informácie a etikety na ovinutých tovaroch dajú prečítať oveľa ľahšie a účinnejšie. Urýchľuje to proces rozpoznávania tovaru a tým tiež uľahčuje vykonávanie práce. Zanedbateľná hrúbka fólie UTS ovplyvňuje veľkosť balov. Na ovinutie rovnakého počtu paliet je potrebných oveľa menej balov fólie UTS, než je to v prípade konvenčnej fólie. To znamená, že jej skladovanie si vyžaduje oveľa menej miesta. Fólia UTS vďaka svojim fyzikálnym a mechanickým vlastnostiam predchádza nakláňaniu tovaru počas prepravy, ako aj jeho premiestňovaniu na palete, či roztrhnutiu balenia a poškodeniu tovaru. Mnohovrstvová štruktúra zaručuje fólii UTS úchvatnú pevnosť. Vďaka tomu fólia účinne chráni tovar pred pôsobením vonkajších faktorov, takými ako prach, vlhkosť či UV žiarenie. Fólia UTS je certifikovaná na používanie pri balení potravín. Našu fóliu vyrábame zo surovín, ktoré neobsahujú žiadne toxické látky škodlivé pre zdravie. Presvedčte sa sami, koľko môžete ušetriť použitím našej UTS fólie v závislosti od počtu paliet, ktoré zabezpečíte.